Puje Artur Nazarenko na miesto Jakimova v ofenzíve s osmičkou. Krídelník Juri Panťa, ukrajinský futbalista, ktorý nahrádza Zuboviča s 88-čkou. Savický, autor 2 gólov v prvom zápase so 71-tkou na ľavom krídle. Sučko. Perišič. Pekný center a Magda bol v šanci, aj sa pretlačil, ešte stále je pri lopte, ale nebude z toho košická koncovka. 7. minúta, prvá nádejná pozícia, no a kapitán Nemanu Grodno Ivan Sadovničí teraz vyčíta niečo Maximovi Belovovi, že trošku váhal s vybehnutím a potom zacúval do brány. Škoda, že to Magda nevyužil. Toto je cez kopírák, tie niektoré situácie z prvého polčasu v tom prvom zápase, keď... Situácia pre košickú ofenzívu stále však zostáva v platnosti bezgólový stav. Jakubko pri lopte. Atakovaný Sučkovom, ďalšia veľká chyba. Šipožu napravil pred 16-kovým oblúkom. Vieme, čo sa stalo pri tom dlhom pase od Dominika Kružliaka, ale Vladimír Perišič prvý náznak svojej šance premrhal. Dimunov center. A veľká šanca pre Košice, žrť po hlavičke od Jonesa. Ten ešte ide do súboja s brankárom Belovom, ale nemal ho šancu vyhrať. Tak 47. minúta, druhá nadstavená, priniesla najvzrušujúcejší moment doterajšieho priebehu odvetného súboja v Segede. Ešte raz to uvidíme, ako Dimun z ľavej strany ľavačkou odcentroval. Perfektný nábeh od Zajena Jonesa, ale rodák z Clarkstoneu v Georgii. Torskí hráči sú nesmierne citliví na tlak. To znamená, že oni síce hľadajú tlak, keď oni ho robia, ale keď oni sú pod tlakom, tak tá kvalita technická ide rapidne dole. A na toto musí stavať košický mančat najprv posledných 30 minút. Jednoducho musia začať. Ešte raz sme videli, ako dôrazne išiel za loptou Milianič, potom Čerepkaj v súboji s Parchomenkom a napokon Kriváková prihrávka. Čerepka ju pekne nasmeroval na Madleňáka, ten hľadá Milianiča, môže sa dostať k lopte medzi stopérmi. Šamurzájev pomohol váhajúcemu Parchomenkovi a zakročiť musel Belov pri koncovke Karla Milianiča. Za túto akciu treba Milianiča pochváliť, pretože sa choval, ako sa má chovať ten stredný hroťačík. Bol v ťažkej pozícii a riešil to v rámci možností. Tento raz rozohráva Oleg Jevdokimov. A mohol to byť gól na 1-0. Lopta tesne míňa bránu po hlavičke Maxima Kraucova. Na rozhodujúcej tretine ihriska tu ešte raz z košickej strany nezvládnutá defenzívna štandardná situácia. Toto musí... Lopta preletela Magdu, ale v zápätí našiel Kružliaka, veľmi ťažkopádna rozohrávka Košičanov. Neman to využíva, Zubovičov center, veľká možnosť a gól. Všetko je v tejto chvíli rozhodnuté. 91. minúta, Oleg Jevdokimov hlavou prekonáva Šipoša konferenčnej ligy. Ešte raz to uvidíme, už je to len záver akcie, keď odcentroval Jegor Zubovič a Jevdokimov nekrytý hlavou prekonáva Davida Šipoša. Ja vždy tvrdím, že dobrý obranca musí mať na chrbte oči. Jednoznačne futbalovejšie pôsobili na mňa Košičania, ale aj s tými negatívnymi... Ešte počkaj na Magdov center, lopta odrazená do šance, Domík môže vyrovnať, dáva gól! 93. minúta, tak sa na to pozrime, v nadstavenom čase sa dejú veci. Michal Domík vyrovnáva na 1-1, tak sa pozrime na gól, ktorý prišiel po Magdovom centri. Lopta sa od Čerepkajovho súboja odrazila pred voľného Domika. Ešte raz to uvidíme a ten prekonal Maxima Belova. Brankár sa lopty dotkol, ale už bráni len s takýmito odkopmi. Tak zrejme posledná akcia košických futbalistov. A rozhodca píska koniec. Napriek tomu, že prvý gól zápasu padol v 91. a druhý v 93. minúte, tak nepridal nič navyše.